9, ideme ďalej, 9. Vyhrávaš obed od Easy Diet. My sa pýtame na otázky o strave a vy vyhrávate obed alebo snack. Čiže prvá otázka je, koľko kalórií má približne 1 gram tuku a je to pod 10. 7. Ja som si Päť? úplne typol. Tak poviem 7. Je to pod 10. Tak 9. 8. A ktoré z týchto ovocí má najviac vitamínu C? Jablko, kiwi alebo jahody? Kiwi. Kiwi? Kiwi. Myslím, že kiwi. Čo spaluje viac kalórií? 30 minút behu alebo 1 hodina chôdze? Asi beh. Akej chôdze? Keď do kopca, Nie, vieš? normálne. Iba tak. Tak dajme koľko. Ten beh. Tak asi pol hodina behu. Asi, hej, no. Koľko si myslíte, že stojí strava pre ženu na celý deň od Easy Diet a zahrňa to 5 jedál? Je to pod 20 eur. Po 20 eur? Akože celá čiastka za deň po 20 eur? 15 eur. Viac? 15. Fúho, tak po 18. Tak 15 eur? 5 jedál? Áno, približne. 27 eur. Je to pod 20? 17 eur. 17. Je to 18,50, čiže presne 18,50, dobre. Vyhrávate Dáme snack. si snack, Dáme si snack. Ideme na to. Chalani, nám to bolo, mali ste pre nesprávne odpovede, to ti nevyhrávate. No, ďakujeme vám za odpovede. Škoda, ďakujeme. Mala si 3 otázky správne, takže vyhrávaš od nás obed od Easy Diet, tak dúfam, že ti to bude chutiť. Ďakujem veľmi pekne. Dostávate od nás obed zadarmo. Ďakujem. Ďakujeme aj my.